Paragraf 85 Všeobecne záväzný právny predpis, ktorý vydá Ministerstvo vnútra, ustanoví a podrobnosti o vykonávaní skúšky z odbornej spôsobilosti a osobitnej skúšky a o ich rozsahu. B. Vzor prihlášky na skúšku z odbornej spôsobilosti. C. Vzor žiadosti o udelenie vodičského oprávnenia. D. Vzor záznamu o skúške z odbornej spôsobilosti. E. Vzor protokolu vodičských oprávnení. F. Podrobnosti o vykonávaní skúšky žiadateľa o udelenie preukazu skúšobného komisára, o predĺženie jeho platnosti a o jeho rozšírenie. G. Rozsah odbornej prípravy žiadateľa o udelenie preukazu skúšobného komisára. H. Podrobnosti o pravidelnom výcviku skúšobného komisára. I. Podrobnosti o kontrole a hodnotení činnosti skúšobných komisárov. J. Vzor preukazu skúšobného komisára.